už teraz otváram rozprávu a dám slovo vám. Nech sa páči. Som vám chcel informovať o dôvodovej správe, čo sa týka mojej osoby, že sa zdáva členstvo všetkých komisie, že je tým správny údaj. To je asi všetko k tomu, ja si viac nebudem vyjadrovať. Tak uznesenie takto, že ste sa vzali členstva v komisiách zastupiteľstva a niekde ho máme. Tak to dáme sa. Prečítajte, v akých komisiách, keď je to tam? Bod číslo 3. Takto zdanie sa členstva v komisii ako ozaj Janom Pranskou a Ondrejom Kleknerom. Dňa 14.3.2012 bolo úradu ako poslankyňa Trónsko písomné znamenenie, že sa týmto dňom vzdáva členstva v komisii kultúry, mládeže, športu, komisii na vyžívanie sťažnosti a predsedníctva členstva komisie finančnej a správy, ako takový majetku z dôvodu pracovnej vyťaženosti. Takto na 12.3. ako poslanec Klekner oznámil, že sa týmto vzdáva funkcie predsedu komisie ako KOVP a že sa zároveň vzdáva členstva komisie ako kultúry, mládeže a športu a členstva v správnej rade Polnického združenia. Takže rozpráva o Klekner, naše vzdanie sa členstva v komisiách platia. Obecné zastupiteľstvo uznesenie 159 do komisie 12. Tak OZ berie na vedomie vzdanie sa členstva v komisiách o Zemi a Pronskou v komisiách. V komisiách, ktoré sú jasne menované tam. A tu napísané, vzdajú sa aj členstva o všetkých, čo sa týka mojej osoby. Dobre. Všetkých komisiách, že je tu polopravda, alebo by som povedal klamstvo. A v ktorej ste boli ešte ako v komisii? Tú, ktorú som viedol ešte poverenie, vedenie a predseda komisie, tu si môžete vedieť o tom. Prosím. Ja len ako to máme na to všetko napísané k dôvodovej správe. Napíšte po komisii. Nechajte ma ako to rozprávať. Áno, nech sa páči. Lebo to som sa zdával obecnému zastupiteľstvu, ja to len dával na právu mieru, lebo je to také troška čudné. To je asi všetko, čo som sa k tomu povedal. Lebo v komisii ja som zostal. Asi bolo. Dobre, takto opravím. Ďakujem. Tak sa vám tak ospravedlnenie. Ja som bol v tom, že ste sa zdali vo všetkých komisiách. Tak som to vyšiel z toho zastupiteľstva. Takže prosím, sú ešte potom nejaké práci? No, pravda, že začíname. Pán starosta, z tohto obžalovacieho spisu, ja to volám, vyplýva, že som bol neschopný a neviem čo všetko, hej. Neviem, čo ste tu ešte vymenovali. Tak začal by som tým personálnym obsadením, ktoré ste tu povedali. Na ekonomickom úseku. Tak, 31.12.2014 na ekonomickom úseku sa vzdala vaša nevesta, pani Danielová. 2010, nie 11, pardon, na ekonomickom úseku nedostala ani noha. Čo sa týka vyúčtovania a tak ďalej. To nebudem rozoberať. Ďalej. SZČO, pán Frimel. Odkedy som nastúpil do úradu, vôbec sa tu neobjavil. Keď som ho nekontaktoval cez pána Kozáka, tak sa ani neumoval. Bol údajne chorý a potom sa vzdal všetkého. On sám sa vzdal, nie ja som ho vyhodil. Sám sa vzdal. To je za prvé. Ďalej. On, ako ste sami podotkli, bol pri všetkých projektoch, pri všetkých týchto veciach, ktoré sa týkali Európskej únie a tak ďalej. To vyplývalo z jeho povinnosti. To znamená, že tu nebol len nikto, ktorý by to ovládal, ktorý by to viedol. A ja som nemal inú možnosť len spraviť to, čo ste popísali. Ďalej, čo sa týka ekonomického úseku. Bol tu systém Urbis. Tento systém v okrese Gelnica nemal v tom období nikto. Teraz myslím, že to má nejaký obecný úrad, čo som pozeral. V okrese Spišská Nová Ves mal systém Urbis, myslím, že mestský úrad Spišský hlav.
A ináč široko ďaleko nebol nikto, kto by sa v systéme Urbis vyznal. Nehovorím, že je to zlý, je výborný ten program, dáva prehľad a pomáha bez problémov. Len v podstate nebolo sa na koho obrátiť. Čo my sme hľadali iných, ktorí tu spomínate a ktorí vám tak pomáhajú, tak mne nepomáha. Môžem to tu prehlásiť, že to nebolo tak, jak teraz je za vašich tých. To znamená, že všetky tie veci, ktoré dávate mne na hlavu, bolo z mojej neskúsenosti a nie, že z mojej neskúsenosti. Neskúsený samozrejme, že som bol, lebo som bol nový. Ale z toho, že som tu nemal o koho sa oprieť. Jednoducho spratali ste ľudí, ktorí by mi mohli pomôcť. A poviem tak, že keď pán Frimel odišiel a trebalo projekt dokončovať, pýtal som sa za hlavu. A vy to veľmi dobre viete, pretože bolo to všetko na ňom. Pán Frimel sa mi vzdal dokonca stavebného dozoru, za ktorý mal, myslím, že 52 000 eur v rozpočte na ten projekt, čo bol. Ako stavebný dozor. Musel som robiť nové výberové konanie na stavebný dozor. Nakoniec sme zoznali dozor za 11 000, ale dobre. Takže pán Frimel mi odmietol vo všetko. Čo sa týka hlavného kontrolóra. Hlavný kontrolór bol nemocný veľmi dlhú dobu. Pokiaľ viete alebo neviete, má zdravotný problém. A preto sa vzdal. S tým, že vám bol napomocný, to je jasné, pretože vlastne vy ste ho riadili, neriadilo ho obecné zastupiteľstvo, ale vy. To bola chyba obecného zastupiteľstva. Ja si myslím, že teraz už takému dačomu nedojde. Čo sa týka ďalších vecí, na účtoch obce, keď sme v januári alebo februári, zostalo nám 14,70. 14,70. A trebalo popláciť, trebalo robiť. Vy ste v októbri alebo v novembri zobrali pôžičku od lesov obce na Vrchov 42 000 eur, necelých 42 000, 41 000, myslím, 700 to bolo. Ste zobrali pôžičku bez toho, že by obecné zastupiteľstvo o tom vedelo. A Margo to. Tú pôžičku ste brali na to, že sa bude požiarna zbrojnica dokončovať z toho a tak ďalej, a že sa tá posledná splátka spraví. A z tých 42 000 nedostalo nič. 41 libí, 41 eur. Nedostalo nič. Na čo išli? Vy viete veľmi dobre, nebudem to tu rozoberať, pretože to nemá význam. Od odstupného až neviem, po odmeny a takéto veci. Skrátka jednoducho išli na tieto veci, na tieto záležitosti. Čo sa týka, že som nechal v ekonomickom marazme obec, tak o tom svedčí to, že mali ste na účtoch skoro 300 000 eur. A potom vám prišli ďalšie za požiarne zbrojnice. Takže vy ste mali z čoho začínať, ja nie. Jednoducho taká bola situácia. Čo sa týka ďalších vecí, hej, že sme v roku 2011, že sme nedávali rozpočtové opatrenie. Vy ste dávali v roku 2015 rozpočtové opatrenie? Nedávali ste. Na konci roka sa schválilo všetko. Dobre, ideme ďalej. Mali ste stávku, dokedy vydržím na obecnom úrade. A s kým? No, to ste mali. Si spomeňte. S vašou partiou. Čo sa týka ďalších vecí. Preberme si teda tú prílohu číslo 1. Daň z nehnuteľnosti. Dobre, je to celku. Za 4 roky vy ste mali 997, neviem za aké obdobie. Ideme daň z APSA. Daň z APSA sa nedá určiť dopredu. My môžeme len predpokladať príjem daň z APSA, pretože
Niekto prizná, niekto nie. Bolo tam 249. 69. Dobre, nebudeme to. Platby za komunálny odpad. Jak vidím, narastalo to tak, jak narastá to aj vám. Okolo tých 11-12 tisíc ročne, pretože od mašinky počínajúc až cez vín a tak ďalej nikto neplatí za komunálny odpad. A pritom sa likviduje. Neviem, koľko ste dali teraz za likvidáciu komunálneho odpadu v mašinke, ale bola to určitá veľká suma, a pritom tam nikto za komunálny odpad neplatí. To je takáto záležitosť, hej? Takže berme to tak, že tak, jak to stúpalo vám, stúpalo to aj mne a stúpa to naďalej. S týmto sa musí niečo robiť. Ideme ďalej. Vodné a stočné. Extrémny nárast. Neviem, kde to narastlo, pretože my ročne vybereme, keď to zoberiem za vodu a odpad, okolo 45 000 eur. 40, 42, takedy viac, takedy menej. Hej? Jak to mohlo za 4 roky, neviem, skade ste to číslo nabrali. Neviem, pretože to mi prípada tak, že nikto z občanov neplatí a každý je dlžný. Takto mi to prípada. Skade sa tu zobralo, vy to tam máte aj vyčíslené, že to náraz bol, no neviem, to nebudem komentovať. Okolo 60 000 eur, alebo koľko to tam bol náraz. Tak to 12 a 7, tak to na 87. No, z 11,12 na 75 000. Toto neviem, skade ste to číslo zobrali, pretože tým pádom by nikto neplatil za vodu. Alebo polovička dediny by neplatila za vodu. Čo sa týka nájomných bytí, tak tu bol pokles. A môžem povedať, že v tomto sme spravili opatrenia, z okolností aj pán Kleitner a ostatní poslanci sa na tom podielali, pretože sme urobili opatrenia také, že sme troch prakticky vyhodili a potom sa ostatní spamätali a pán doktor Kozák robil splátkový kalendár. Mali sme tu prípad taký, že napríklad pána poslanca Milana Rusnáka syn bol nasťahovaný na Píle a od toho, ako sa nasťahoval, neplatil za byt. Neviem, ako sa to mohlo stať. Mali ste k tomu pracovníčky a tak ďalej. Skrátka neplatilo sa za byt. Takže to je týmto narastom. Niektoré veci beriem, ale niektoré neviem, skade ste prišli k tým číslam. Neviem, lebo naozaj od tých 60 000 či 65 000, že to narastlo. To vodovody by jednoducho skrachovali, ale vec tiež mala problém s týmito vecami. Tak to je k tomu. Ideme analýza vývoja nárastu pohľadávok. Ideme ETP Slovensko. Tu stále hovoríte o ETP Slovensko. Bola tu uzavrená zmluva s ETP Slovensko a obec ručila. Tá zmluva musela byť neplatná, pretože obec nemá čo ručiť. Obec nemôže ručiť nikomu. Takže k tomuto ideme. Preto som spravil takéto opatrenia, že žiadne vyberanie, ani žiadne splácanie, ani nič také nebolo. Ideme ďalej. Čo sa týka inventúry, a z toho, že mal na starosti inventúry pán poslanec alebo pán zastupca Plencner. Vy tu hovoríte o inventúre od roku 2009. Tá inventúra tu nebola robená, neviem, našli sme záznamy o inventúre, takže neviem vám povedať, odkedy. A hľadali, prosím? Tak to, že vám to ukáže. No, môžete, ale my sme ich nenašli a hľadali sme, pretože NKU nás požadovala. Ideme k tomu NKU, aby už keď som načal NKU, tak ideme k tomu NKU. NKU to nebolo na obdobie roku 2011 a polovičky roku 2012. NKU bralo podklady od roku 2002. Spätne 10 rokov dozadu. Sme hľadali a tak ďalej. To znamená, že tie nedostatky, ktoré tam spomínate, sú aj vaše nedostatky. Za rok
čo som tam bol, ja som nekontroloval toľko nedostatkov, ako tam spomínal. Boli to predovšetkým vaše, pretože ku niektorým dokumentom sme sa vôbec nedostali. Jednoducho neboli k dispozícii. A NKU to požadovala, preto to potom vyplnilo. To znamená, že to obdobie kontrolované nebolo 1,5 roka, ale 10 rokov. Aby to bolo jasné. Ideme ďalej. Ideme o novej kontrolórky a to. Už bola tu vyjadrené z jej strany, že ste si ju pozvali a chceli ste s ňou spolupracovať a tak ďalej. Nebudem to ďalej. Ja som pozval na to kontrolórku, že ide spolupracovať, tak takto už mi tu nehovorte. To už musím reagovať. Ja som si žiadal na tú kontrolórku, nepozývam na spoluprácu, aby vám to bolo jasné. To je vyloženie lož. Osobne nie, to je pravda. Osobne nie, no. Pozrite, tu máme hlavnú kontrolórku. Osobne nie a ako? Tak cez koho som si vás pozval? Cez koho som si vás pozval, pani Žilka Baranová? Za to mám to peklo, čo tu je. Počujete to? Som nepočul, že čo máte? Peklo, čo tu som prežila za rok. Peklo, čo ste prežili za rok? Takto, prepáčte, ja vyžadujem takto pracu od svojich zamestnancov na úrovni a vy ste aj zamestnanky na obecné úradu, máte pracovnú zmluvu so mnou podpísanú na kde za zastupiteľstvo. A zo zákona vám vyplývajú niektoré veci, kde máte byť nezávislá a ja vás nemôžem riadiť, ale vás môžem požiadať o vykonanie kontroly a tak ďalej. Takže ja len rešpektujem zákon, pani Žilka Baranová, a tu mi netvrďte, že som si ja vás ako požiadal na rozhovor o spoluprácu. To som nikdy nerobil so žiadnym mojim zamestnancom. Som vás to raz povedal, keď mi hľadá táto tak ekonomka pani Kišáková na porade v roku 2009, v júli povedala, keď som dal úlohu v maji, že budeme takto pracovať DPH, a keď som to kontroloval, povedala, že tým pádom odchádza, som jej rovno povedal, ja vás tu nebudem držať. Takže ja nikoho o žiadnu spoluprácu som na tomto úrade nikdy nežiadal. A vás o to zvlášť. Takže takéto... Dobre, máme tu dva názory, nebudeme to ďalej. Ja pokračujem ďalej, aby som toto, aby som pokračoval. Nech sa páči, to som musel reagovať. Dobre, reagovali ste. Viete, v priebehu celých 4 rokov som sa stretával s pánmi od polície a prokuratúry tak často, ako v živote nie. Pri každej príležitosti, ktorú ste mali a tak ďalej, ste ma dávali na prokuratúru alebo na políciu a tak ďalej. Ďalej, za 4 roky tu bolo toľko kontrol a záhadné, že išli po takých veciach, ktoré boli zrobené. Poviem len jeden príklad. Metronómia. Ani nevedel som, čo to taká metronómia je. Ja som myslel, že meteorológia, že mi prídu kontrolovať počasie. A zrazu išli do Grína na ten rezervár a kontrolovali, či tam je vodomer. Kto to tak mohol asi vedieť? Že tam nebol. Ja som to tam nerobil ani nič také. A čo sa týka tých kontrol, od NKU, finančnej správy, požiarníkov, hygieny a no jednoducho, keď som to povedal kolegom svojim, ako starostom, tak sa chytali za hlavu. Pretože oni takéto dačo. Nie, ani sa nestretli s takým dačom. Takže nebudem tu spomínať ďalšie a ďalšie veci, pretože to nemá význam. Vy máte svoj názor na to a ja si myslím, že o tom, akom stave ekonomickom a akom si dostali obec, svedčí to, koľko si dostali na účtoch. A koľko je. Dúfam, že ešte tam na tých účtoch nejaké peniaze sú. Na prvý rovno takto vo Búbke, takto 40 000 a na tak 604 Dexii je asi 175 000. No. A vy ste mi nechal v Dexii 250 000 a vo Búbke ste mi nechal 50 000. No, Ja som vám nechal vo Búbke nič.
takto okolo 40 000 po dúbke a 50 000 som nechal na 6 a som vám nechal